Takže čaute. Moje meno je Mirco a som chorý. Toto je dnešný taký vlog vlastne, lebo kedy som vydal video? Prevčerom a včera. Ale dlho nebol vlog, samé iba Agario, Vanario a chcem ešte Slither.io natočiť. Napíšte mi do komentárov, či mám natočiť aj Slither.io alebo nejakú inú takúto hru. Budem rada, ak mi poradíte. Môže byť aj napríklad také, že Counter-Strike a také cez Steam, chápete? Viete ako? No a som vážne chorý a mám angínu, naozaj. Ukážem aj antibiotika. No toto je akurát sirupček. A tuto Cedrox 500. 500. A tu je Rytmusov podpis. Pozrite sa, aký tu mám bordel. Hej na ten bordel, ty kokos. A ešte tu mám kvapočky do nožteka. Není vidno havo. Škoda. No a nemôžem chodiť ani von, ja som byť celý čas doma, chápete to? Akože to sa robí, robí sa to. To sa nerobí proste, akože. Tuto počúvam cez maminé sluchatka, lebo chcete vidieť, ako skončili moje? No uvidíte, počkajte. Na šupu sa dogrcáte. Takto. Úplne zlomené, hej na to. Tak mi mama donesla takéto. Lenže tieto mi nepasujú do uši, chápete to akože hore. Čo, prečo, na čo, za čo. Musím slahnúť do reči. Ja chcem ísť von, ale nie do školy, iba von. Prečo mám tak na hovno kameru? Prečo to je také rozmazané? No, že toto je taký random vlog. Som velice chorý a je mi to veľmi ľúto. Veľmi. Toto je moja izbička. Yeah. My PC. My life. My love. My PC. Computer. Tu mám toto. Tu mám druhú myšku, ktorá blbne, lebo tam sú zlé baterky. Chápete, ako viete, ako. Bordel. Klávesnica, repráky. A tak, no, viete ako. Obyčajná izbička. Takže toto by bol pre dnešný taký vlog všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like, koment, alebo môžete zdieľať, a keď si tu nový, tak ľudia daj odber, budem velice ti vďačný a pošlem ti veľkú pusinku. No to zase ne. Pes akurát niekam odchádza. Ináč môj pes sa už naučil skákať na kľúčku, on si už vie otvárať dvere. Dobre, takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, zanechajte like, koment, zdieľajte, odber a lúči sa s vami Mirek.